nemám ešte stále ráno. Ďakujem veľmi pekne za úvod a takisto ďakujem veľmi pekne usporiadateľom, že teda môžem otvoriť práve sekciu komunitnej energetiky na tomto milom, príjemnom podujatí. Práve kvôli tomu, že ako som už bola predstavená, tak ja sa komunitnou energetikou zaoberám už niekoľko rokov. Sledujem prax, ktorá je využívaná v zahraničí a práve tým by som dnes aj začala. Aby sme sa posunuli niekam ďalej, pretože vieme, že pojem komunitná energetika už rezonuje v mnohých cieľových skupinách, ako sú aj bežní občania, v nejakých malých stredných firmách a hlavne v skupine municipalít, teda obcí a miest. Toto bol môj začiatok, keď som začínala a v podstate som si vytýčila ciele, čo všetko je vlastne potreba urobiť na to, aby komunitná energetika vôbec mohla v hoci ktorej krajine fungovať. A to, čo je komunitná energetika, už mnohí z vás určite viete, poznáte. A čo je zase nové, alebo teda čo je ešte také trošku nepoznané, je práve to, že akým spôsobom sa bude môcť vyrábať, spotrebovávať, zdieľať, uskladňovať energiu z obnoviteľných zdrojov a aký bude mať z toho prínos práve tá komunita, to energetické spoločenstvo alebo ten aktívny zákazník. Ako som už spomínala, toto bol začiatok, kedy sme si povedali, čo všetko je potrebné urobiť pre rozvoj komunitnej energetiky alebo pre naštartovanie. Jednak je to legislatíva, regulátory, technické zabezpečenia, takisto definovať práva, povinnosti zainteresovaných strán, nastavenie systému zdieľania elektriny v rôznych modeloch participácie. Určite je vám to už trošku známe a blízke. Jedným z dôležitých faktorov je práve nastavenie dátového centra, to znamená jednotný prístup k datám a jeho spracovanie, po našom teraz vlastne príprava elektroenergetického dátového centra. A potom je to samozrejme aj poradenstvo, informovanie, vzdelávanie, prípadne zavedenie energetických manažmentov práve na podporu a rozvoj komunitnej energetiky tak, aby bola súčasťou kombinácie energetického mixu aj v Českej republike. Ako som už spomínala, toto všetko sa už v podstate deje. Ja nebudem rozprávať o legislatíve, pretože legislatívu príde predstaviť potom kolega v poobednejších hodinách. Avšak čo môžem povedať je to, že áno, novela Lex OZ2 je v podstate už po prvom čítaní v parlamente schválená, prechádza ďalšími legislatívnymi úpravami a mala by byť platná a účinná 1. ledna roku 2024. A dovolím si povedať pri všetkej takej mojej pozitivite, že od července 2024 by už bolo možné zdieľať elektrickú energiu práve v energetických spoločenstvách a medzi aktívnymi zákazníkami tak, ako je to teraz v podstate pripravované a skoro už schválené. Poviem len pár príkladov zo zahraničia práve kvôli tomu, aby som potom aj poukázala na prípravu nášho zákona, alebo našu novelu energetického zákona, ktorý je v tejto chvíli, ako som spomínala, ešte v legislatívnom procese, ale už v podstate na spadnutie. Vybrala som si krajiny, ktorých si môžeme zobrať nejaký prínos alebo príklady aj dobrej praxe. Mojou takou obľúbenou krajinou je práve Belgicko, spomením prečo. Potom je to Rakúsko, ktoré je krásna ukážka nášho susedného štátu, kde už tá komunitná energetika sa naštartovala. Potom je to Nemecko, z ktorého niektoré prvky sa zapracovali práve aj do našej novele Lex OZ2. Francúzsko, ktorý má veľmi zvláštny pohľad na vytváranie energetických spoločností a fungovanie komunitnej energetiky. A Slovensko spomínam zámerne, pretože ja som Slovenka a vždy je to tak, že Česko-Slovensko tak trošku medzi sebou súťaží a veľakrát si vzájomne vymieňame jednak názory, jednak legislatívu, jednak isté príklady, kde sa vlastne na základe pozbudzujeme, poučujeme a myslím si, že mi dáte asi za pravdu, že vždy je to tak. A prečo pracujem momentálne v Českej republike práve kvôli tomu, že tá komunitná energetika sa v Českej republike rozvíja tak trošku zodpovednejšie, trošku by som povedala pripravenejšie, ako je na tom Slovensku. Ja to potom vysvetlím trošku bližšie. Belgicko v podstate už od roku 1991 má vytvorené jedno veľké energetické družstvo s názvom EcoPower, ktoré vlastne už funguje cez 30 rokov
A dáva krásny príklad demokratického fungovania energetického spoločenstva. Pôsobí v meste Iklo vo flámskom regióne a prevádzkuje večerné fotovoltaické a aj vodné elektrárne, jednak malých aj väčších fotovoltaických strešných elektrární a zaisťuje vlastne domácnostiam, živnostníkom, malým stredným firmám práve elektrickú energiu z obnoviteľného zdroja. A viete si tipnúť, koľko asi má dnes členov takéto energetické družstvo EcoPower. Dnes ich má okolo 65 000. Čiže to už je krásne číslo a teraz v porovnaní s Českou republikou, ktorá vlastne zavádza pojem vzniku energetického spoločenstva, ktorá ho obmedzuje len na vznik 1000 odberných miest, to znamená, že len 1000 členov je možný sa do energetického spoločenstva momentálne zapojiť a len v území 3 obcí s rozšírenou pôsobnosťou. To znamená, že v podstate len 3 susedné obce, ktoré majú rozšírenú pôsobnosť, môžu fungovať v rámci energetického spoločenstva v rámci tejto legislatívy. Samozrejme rozumiem aj faktom, prečo je to tak, pretože pokiaľ nie je naštartované alebo plne funkčné a zavedené do procesu elektroenergetické dátové centrum, tak nie je možné ešte v podstate pripájať toľko členov a sledovať celý ten tok výroby, spotreby, zdieľania energie medzi jednotlivými členmi. Čiže naozaj na to je potreba zo strany štátu alebo teda štátnych inštitúcií dohliadnúť na celý ten proces, by som povedala, efektivity a hospodárenia s energiou z obnoviteľnými zdrojmi. Ďalej, čo je veľmi dôležitým faktorom alebo rysom práve toho spoločenstva EcoPower je ten demokratický prístup riadenia. A na to, aby človek mohol byť členom tohto spoločenstva, tak si môže zakúpiť minimálne jeden podielový list v hodnote 250 €. Je to maximálne až 20, viac už to energetické družstvo v rámci svojich stanov nepovoluje. A títo členovia sa stávajú tým pádom vlastníkmi zdrojov prostredníctvom týchto podielových listov. To znamená, to družstvo, ktoré vlastní daný obnoviteľný zdroj, či už je to vodná elektráreň, veterná elektráreň alebo strešná elektráreň fotovoltaická, tak vy, ako ak si zakúpite podiel, tak sa stávate automatickým podielníkom. Je jedno, či daný člen má alebo nemá nejaký obnoviteľný zdroj, môže mať na streche svojho rodinného domu. Keď je to občan, môže to byť malá stredná firma, ktorá môže zakúpiť aj malú veternú elektráreň, čiže všetko je vlastne dovolené, ale nemusíte mať. To znamená, že môže byť členom hockto, kto proste má záujem odoberať energiu z obnoviteľného zdroja práve z vlastníctva družstva alebo prípadne vlastníctva jeho členov, ktorí vyrábajú, spotrebujú a vlastne zdieľajú za istých ekonomických podmienok. Ja ich vysvetlím potom, aké to sú. Čo je takisto veľmi peknou, alebo teda, takou by som povedala, neodlučiteľnou súčasťou je rovnosť. To znamená, každý jeden z nich má jeden hlas. To je jedno, koľko podielu si zakúpi. Stále je to jeden hlas. To znamená, že všetci členovia sú si rovní, môžu kedykoľvek vystúpiť z daného družstva. To je práve ten demokratický prístup. A každý z nich môže kandidovať na pozíciu vedenia, to znamená riaditeľa. A takisto môžu o ňom hlasovať a voliť. Zaujímavosťou je, že práve 70% z tohto družstva EcoPower vlastní len jeden podiel a zvyšných 30% investovalo viac, to znamená, zakúpilo si viac ako jeden podiel, maximálne však 20, jak som spomínala. Ale aj tak napriek tomu majú len ten jeden hlas. Už som spomínala, že nemusia vlastniť obnoviteľný zdroj. Je dôležité, aby teda boli súčasťou a mali rovnaké práva na vyrobenú energiu, teda spotrebovať energiu vyrobenú z obnoviteľných zdrojov z tohto družstva. A čo je ešte veľmi dôležité v Belgicku, a za zmienku to stojí, to je prístup s energetickou chudobou. To znamená, že nízkopríjmové domácnosti, ktoré momentálne nemajú na to, aby si mohli zakúpiť podiel v danom energetickom družstve, tak mu to predplatí samospráva. A oni práve z toho, čo ušetria na energii, ktorú si zakúpia v rámci družstva, ktorá je samozrejme nižšia, ako je bežne na trhu, tak vlastne potom z týchto ušetrených peňazí tento vklad splácajú samospráve. Čiže tiež veľmi príklad toho,
ako môže aj samospráva, prípadne aj iné inštitúcie pomôcť práve nízkopríjmovým domácnostiam k tomu, aby sme prispeli, teda aby využívali a spotrebovávali tú energiu v tej danej komunite. To je vlastne zmyslom ju vyrobiť a spotrebiť. A naskôr som spomenula aj net metering, ktorý vlastne vidíte, pretože je to v podstate metóda, ktorá sa dnes využíva bežne v členských štátoch Európskej únie a dokonca aj v Belgicku, na Slovensku, v Poľsku a aj tu v Čechách. A je to vlastne pojem, ktorý hovorí o tom, že vy keď si vyrobíte obnoviteľnú energiu, napríklad z fotovoltaiky zo strechy, tak si ju môžete uložiť do virtuálnej batérie a spotrebovať si ju niekedy v priebehu roka, kedykoľvek ju potrebujete. Samozrejme, tento princíp je zo strany distribučných spoločností alebo prenosovej ústretový, samozrejme, ak má kapacitu, avšak dochádza k zaťaženiu sieti. To nie je zmyslom komunitnej energetiky, aby sme využívali práve virtuálne batérie na uskladnenie energie a aby sme potom si ju využívali kedykoľvek v priebehu roka. Ale je to jedna z metód, ktorú môžeme v tejto chvíli v rámci toho využívať. Má to aj Belgicko, ale EcoPower sa rozhodlo, že teda nepôjde vôbec týmto spôsobom a v prípade, ak celá skupina alebo celé družstvo spotrebovanú energiu, ktorú vyrobí, tak ju a teda spotrebuje a ju celú nespotrebí, tak ju vlastne predáva ako prebytok obchodníkovi, ktorý má do zmluve. To znamená, neukladá si do tej virtuálnej batérie. Ako som spomínala, celá cena energie sa skladá z výrobných nákladov a malého zisku. A ja si myslím, že EcoPower vlastne predstavuje takú inšpiráciu pre komunitnú energetiku a ukazuje, ako môže byť zdieľanie úspešné a prospešné v mnohých ohľadoch, avšak je potreba aj uvoľnenia potom legislatívneho rámca v neobmedzenosti členov, vstupovania členov do danej komunity. Ako som už spomenula, od roku 1991, čiže ja som to už preskočila, som už vlastne všetko povedala. Aj to, aké sú vlastne princípy fungovania a demokratického riadenia. A čo je ešte na tom úžasné, je práve tá finančná autonómia. Družstvo EcoPower nemá žiaden úver na žiaden obnoviteľný zdroj. Všetky tieto zdroje si postupne vstupovaním členov do danej komunity a znižovaním nákladov za vyrobenú energiu a vlastne prerozdelenia zisku investovala do obnovy svojho, by som povedala, parku s obnoviteľnými zdrojmi energie. Takže aj to som spomenula. Asi prejdem na Rakúsko. Rakúsko ako jedna, by som povedala, ukážková krajina, susedná. Tam sa zaviedla komunitná energetika v etapách od jednoduchších modelov zdieľania energie až k tým zložitejším. A podporovaná je najviac lokálna spotreba vyrobenej elektriny. To znamená, akým spôsobom je práve podporovaná tá lokálna, to je zľava na distribúcii pre lokálne a regionálne energetické spoločenstva. Pre lokálne je to až do výšky 57%. A pre regionálne podľa výšky napätia sa to pohybuje od 28 a až do 64% v závislosti na využití jednotlivej úrovne. A Rakúska koordinačná kancelária pre energetické spoločenstva vznikla ešte pred schválením potrebnej legislatívy, ktorá úplne od začiatku veľmi pekne spolupracuje s tuzemskými energetickými agentúrami, poskytuje vlastne poradenstvo, širšiu osvetu, takisto poskytuje materiály, návody, manuály a takisto aj mapu s prehľadom jednotlivých spoločenství, ktoré proste obnovuje. Od roku 2017 je možné zdieľať elektrínu v Rakúsku v rámci bytového domu. Tento model je označovaný ako spoločne jednajúca skupina zákazníkov. Prečo to spomínam? Pretože aj u nás v rámci Lex OZE jednotky a v rámci schválenej vyhlášky o vnútornom trhu s energiou takisto už je možné zdieľať energiu v rámci bytového domu. Avšak táto schéma, ktorú možno už aj poznáte v rámci bytového domu, už vzniká. Vznikajú z ňou samozrejme aj isté malé reálne technické záležitosti, ktoré hovoria o tom, že teda to prerozdeľovanie tej vyrobenej energie z obnoviteľného zdroja, statický model, ktorý potom vysvetlím, nie je úplne ten najsprávnejší a budeme mať za to, aby vlastne v rámci Českej republiky sa zaviedol aj dynamický model zdieľania energií bytových domov,
tak ako je to v podstate v Rakúsku. Som sa áno, nech sa páči. Ja si myslím, že asi až potom v rámci panelovej určite áno, budeme sa určite pýtať, alebo prípadne aj budem to moderované. A ešte som chcela povedať, že v Rakúsku v súčasnej dobe je okolo 1400 energetických komunít, avšak zhruba 1000 sú práve tie bytové domy. Ja pevne verím, že aj v Českej republike ten nárast bytových domov na podporu zdieľania energie z fotovoltaiky na strešných fotovoltaik zrastie. A takisto aj v Rakúsku to meranie a správu dát o výrobe a spotrebe zaisťuje prevádzkovateľ distribučnej sústavy. Takisto to bude a vlastne je aj zavedené v rámci Lex OZE jednotky v rámci Českej republiky. A je tam zavedená energetická dátová burza, to znamená platforma EDA, ktorá vlastne zaisťuje ten systém komunikácie medzi energetickými komunitami a distribučnými spoločnosťami a takisto má záujem zaisťovať spôsob komunikácie pre všetky subjekty vlastne v energetickom odvetví. Energetické spoločenstvá sú oslobodené od daní a poplatkov za elektrínu a podporu obnoviteľných zdrojov. Čiže okrem zľavy na distribúcii, oni majú aj vlastne oslobodené dane od poplatkov. A toto je tiež jeden z možností, ako podporovať obnoviteľné zdroje práve v energetických komunitách. A dovolím si povedať, a mám za to, že malo by to byť takisto súčasťou potom aj českej legislatívy, kde naozaj by práve títo výrobcovia, spotrebitelia, uskladňovateľia energií by mali byť oslobodení od daní a poplatkov. Je to v podstate inšpiratívny príklad. Spomeniem ešte individuálne zdieľanie elektriny, také niečo ako u nás aktívny zákazník, ktorý funguje tiež ako obchodník s elektrínou. Na trhu vlastne existujú takéto služby, ktoré umožňujú skrz agregátora trhu s elektrínou. Jedným z príkladom je napríklad firma eFriends, ktorá funguje ako obchodník so zameraním na obnoviteľné zdroje a ponúka svojim zákazníkom možnosť odoberať elektrínu zelenú a takisto ju predávať vyrobenú v ich domácnostiach elektrických fotovoltaických elektrární. Umožňuje odoberať ich elektrínu z konkrétnych zdrojov alebo predávať elektrínu iným zákazníkom. Zákazníci majú možnosť sa aktívne zapojiť do obchodovania s vlastnou elektrínou, optimalizovať svoje náklady i výnosy z predaja elektríny vyrobenej v ich fotovoltaických elektrárniach. V rámci legislatívy sa zavádza pojem aktívny zákazník, tzv. Prosumer, ktorý vyrába, spotrebováva, ale v podstate môže aj obchodovať so svojou elektrickou energiou, ak sa dohodnú dvaja, traja susedia, aktívni zákazníci, ktorí majú viacej odberných miest, či je to jedno alebo dve, budú si môcť medzi sebou aj naprieč celou Českou republikou zdieľať vlastne vyrobenú energiu, samozrejme v 15-minútových intervaloch, tak ako sa to zavádza. Tento systém nie je obmedzený na obce s rozšírenou pôsobnosťou, je v podstate voľnejší a myslím si, že tento bude ako prvý využívaný v rámci Českej republiky, tieto modely skôr toho aktívneho zákazníka. Ja spomeniem napríklad takú obec, ktorá má v správe 6 budov, či je to škôlka, škola, obecný úrad alebo ešte ďalšie iné nehnuteľnosti, tak má niekoľko odberných miest a bude si môcť medzi sebou energiu vyrobenú v škole v lete, keď tam žiaci vlastne ju nevyužívajú, tak napríklad zdieľať na kúpalisku, kde tá energia sa vlastne zužitkuje. A ďalším zaujímavým projektom v rámci Rakúska je Peer-to-Peer im Quartier. Vlastne ona prebieha v viedenskom rezidenčnom centre Viertel 2, možno ste o tom už niektorí počuli. A projekt umožňuje obyvateľom tohto rezidenčného centra obchodovať s elektrinou. Má na to vlastne taký špeciálnu aplikáciu, ktorí môžu práve keď vyrobia, tak ju môžu ponúknuť susedovi tú nevyužitú kapacitu. Samozrejme, na to je batériové úložište o veľkosti 70 kWh a umožňuje práve tú nevyužitú kapacitu z batériového úložišťa ponúknuť v tom danom okamihu susedovi, ktorý ju vlastne spotrebováva. Týmto spôsobom sa v Rakúsku testuje inovatívne spôsoby individuálneho obchodovania s energiami a môžu byť samozrejme inšpiráciou pre Českú republiku. Pardon, a ja som to asi poprepínala. Viem sa dostať na začiatok? Môžem vás poprosiť? Mne to asi preplo, ja sa ospravedlňujem. Som si ani nevšimla. Som nepozerala, ne.
Takže ja som mala Rakúsko, Nemecko. Prejdem k Nemecku. Musím trošku skrátiť, už mám len 10 minút, aby som tu rozprávala asi do večera. A v Nemecku vlastne sa využívajú obnoviteľné zdroje cez 20 rokov a takisto od roku 2017 funguje tzv. Kolektívna výroba a spotreba bytových domov, tzv. meter storm model, elektrina vlastne pre nájomníkov. V tomto modelu dodávka elektriny prebieha mimo verejnú distribučnú sieť, čiže nájomníci tak platia len za silovú zložku elektriny bez distribučných poplatkov. Takže toto je takisto jedna z možností. V rámci našich bytových domov by to malo byť obdobne, pokiaľ sa nebude využívať distribučná sieť, pretože je to naozaj vlastne rozvodná sieť v rámci jedného bytového domu. A od tohto roku majitelia strešných fotovoltaík majú na výber z dvoch variant. Buď teda vyrobenú elektrickú energiu na strechách predajú, sami vyrobia, spotrebujú a predajú v podstate do siete len prietoky za nižšiu sadzbu, alebo všetku svoju vyrobenú energiu predajú do siete s tým, že nad rámec výkupnej ceny ešte obdržia jeden dodatočný bonus. Cieľom tohto modelu je motivovať maximálnemu využitiu potenciálu striech, avšak samozrejme je to tiež systém, ktorý zaťažuje distribučnú sieť. Nie úplne sme na takýto model pripravení, aby teraz všetky bytové domy, čo v maximálnej miere vyrábali, nespotrebovávali, ale hlavne všetky prietoky vlastne tlačili do siete. Vravím, týmto sa inšpirovalo Nemecko. Za mňa to nie je úplne najlepší model, ale samozrejme je to ich rozhodnutie. Občianske energetické spoločenstva, vznikajú tam občianske energetické spoločenstva. Veľmi sa dbá na to, aby proste rozhodovanie bolo stále v rukách občanov. Majú minimálne 75 hlasovacích práv v spoločenstve a samozrejme, títo občania im môže patriť toto hlasovacie právo len žijúcim do 50 km od komunitného zdroja. U nás takéto obmedzenie nie je len, ako som spomínala, na obce s rozšírenou pôsobnosťou. Avšak, čo je takým paradoxom v rámci Nemecka, tak aj keď tam existuje už viac ako 900 energetických družstiev, tak stále využívajú skôr lokálne distribučné siete, než verejné distribučné siete. Mám za to, že v Českej republike sú verejné distribučné siete vybudované, je potreba ich využívať čo najvyššom možnom počte, aby sme si nemuseli v podstate stavať nové dráty tam, kde ich vlastne nie je potreba. A prejdem ešte ku Francúzsku. Francúzsky energetický zákon upravuje komunitnú energetiku a zdieľanie elektriny od roku 2021. Chápe sa to ako kolektívna samospotreba a rozdeľuje sa do dvoch vlastne kategórií. Kolektívna spotreba v rámci... zase mi to preskočilo. Keď to zbúcham, tak mne to preskočilo. Viete, čo to skúsim? Ako? Dobre. Ešte jedno. OK. Čiže je to kolektívna samospotreba v rámci budovy s výrobňou, čiže kancelárska budova alebo bytový dům alebo so strešnou fotovoltaikou. A potom je to rozšírená kolektívna samospotreba, to je práve tá dodávka elektriny medzi jedným alebo viacerými výrobcami a spotrebiteľami, ktorí sa nachádzajú v blízkosti sieti nízkeho napätia, pričom vzdialenosť medzi účastníkmi môže byť alebo smie byť len maximálne 2 kilometre. Ak už je možné dosiahnuť aj navýšenie na 20 kilometrov, ale to už musí rozhodovať minister pre energetiku. Tak neviem si predstaviť, či naše ministerstvo by rozhodovalo o nejakej vzdialenosti v rámci fungovania nejakého energetického spoločenstva. Takže tieto využívania v rámci obnoviteľných zdrojov a tie odberné a predávacie miesta môžu byť v rámci nízkeho a aj vlastne stredného napätia. Zdieľať môžu takisto ako iné samosprávy, družstva, prípadne občania, nejaké firmy a tak ďalej. A čo je takým opakom oproti Českej republike, ktorá sa zavádza, je práve to, že distribútor, to znamená, že distribútor nemusí poskytovať koncovým spotrebiteľom žiadne dáta. Túto administratívu zaisťuje komunita, ktorá vlastne funguje ako prostredník medzi spotrebiteľom a distribútorom. Čiže v praxi to znamená, že každé jedno spoločenstvo si musí uzavrieť zvlášť separátne zmluvy o členstve s každým jedným účastníkom. Takže toto je vlastne paradox Francúzska. A teraz prejdem na Slovensko. Mne je veľmi blízke, pretože sa trošku aj zaujímam o legislatívu v rámci Slovenskej republiky. Tá už je schválená, oproti tomu, že na Slovensku to nie je. A samozrejme funguje
funguje len v tom zmysle, že keď som bola naposledy na východnom Slovensku, odkiaľ pochádzam, tak sa ma mnohí pýtali, že čo ty vlastne v tej Prahe robíš, tak vravím, že teda sa zaoberám rozvojom komunitnej energetiky v Českej republike a mne sa moji priateľ spýtajú, to je čo? Naozaj tam tá upovedomosť o komunitnej energetike je ešte úplne v plienkach. Málo kto o tom vie. Keď som im trošku rozprávala, tak bolo povedané, že áno, niečo už obce, municipality niečo naznačujú, že majú záujem, ale to sa vôbec netýka občanov, vôbec sa to netýka firiem, hovorím, vôbec to nie je pravda. Dokonca na Slovensku je schválený zákon, dokonca na Slovensku je schválená aj vyhláška o vnútornom trhu s energiami, kde už je v podstate možné zdieľanie a dokonca vláda sa zaviazala, že teda k 1. a teraz neviem, či júlu, teda července 2024, by už malo fungovať, by malo byť zavedené elektroenergetické dátové centrum do prevádzky a tým pádom na Slovensku by bolo možné zdieľať elektrínu bez obmedzenia. To znamená, nie je tam ani žiadne obmedzenie v rámci fungovania energetického spoločenstva. Takisto sa môže len registrovať na URSO, ako aj naše energetické spoločenstvo na ERU a malo by dostať v podstate zelenú na to, aby mohlo fungovať a zdieľať si medzi sebou v rámci členstva. Nie je tam ani obmedzený počet členov, takže preto vravím, akurát tam tá osveta o komunitnej energetike ešte vlastne nie je a nikto si nevie predstaviť, akým spôsobom by na Slovensku mohla fungovať. A ja už iba zhrniem, čo v podstate doporučujem pre Českú republiku, alebo aké sú perspektívy naštartovania komunitnej energetiky tak, aby sme nemuseli potom sa o rok, o dva vraciať k novele a teda ju nejakým spôsobom znova upravovať, prípadne ďalšie. Samozrejme, ono si to vždy vyžaduje nejaký ten právny rámec a nejaké tie úpravy. A ja budem teraz veľmi odvážna, keď prvou vetou poviem zaviesť zľavu na distribúciu, pretože toto motivuje k lokálnemu zdieľaniu. Prečo tam hovorím? Vy dnes využívate bežne vlaky na prenos. A pokiaľ idete z Prahy do Pardubic, tak určite zaplatíte menej za lístok, ako keď idete z Prahy do Ostravy. Dáte mi za pravdu, že? A to isté si myslím, že by sa malo diať aj v rámci distribučnej sústavy, kde vy vlastne tú energiu v podstate vyrábate, spotrebovávate na danej lokálnej úrovni. To znamená, nevyužívate celú prenosovú sústavu a mám za to, že teda áno, aj Česká republika by sa časom mala zaoberať zľavami na distribúcii. Zaviesť energetický manažment, informačné centrum. Nestačí, ak my asociácie a pridružené ďalšie agentúry energetické tomu pomáhame a priazniveme. Ja týmto chcem aj veľmi pekne poďakovať aj Ministerstvu životného prostredia, ktoré naozaj veľmi podporuje komunitnú energetiku. Takisto privádza a motivuje ďalšie orgány štátnej správy, aby zavádzalo ďalšie a ďalšie legislatívne rámce, či už smernice, alebo normy na to, aby proste tá komunitná energetika mohla fungovať. V neposlednom rade je to takisto aj dynamický alokačný kľúč. Ja ešte možno za začiatku vysvetlím rozdiel medzi statickým a dynamickým v rámci zdieľania energie. Je to o tom, že ak sa na začiatku dohodneš, že budú dám taký jednoduchý príklad, traja susedia v podstate v jednom bytovom dome odoberať energiu z obnoviteľného zdroja, čo práve legislatíva, alebo teda novela dovoluje len staticky, tak si povie, že ja neviem, jedna rodina odoberie 40%, druhá 30%, tretia takisto 30%. A tá rodina, ktorá je momentálne v danom okamihu v práci a teda ona tých 40% neodoberie, len dajme tomu len 10, tak tých 30 ide automaticky do siete. To znamená na predaj. Čo je nie celkom správne, pretože ak je tam nejaký dôchodca, ktorý práve perie a možno aj pečie nejaký koláč a spotrebuje svojich 30%, ale mohol by kľudne aj tých ďalších 30 susedových, tak to je práve ten dynamický alokačný kľúč, ktorý dovolí potom v podstate túto energiu vyrobenú, aj keď je u suseda, spotrebiť. Samozrejme, neprichádza o ekonomické výhody alebo nevýhody jeden z týchto dvoch účastníkov. Je to nastavené tak, akurát sa spotrebí energia z obnoviteľného zdroja a nie je potreba ju potom v podstate predávať do siete. Takže z tohto pohľadu považujem dynamický alokačný kľúč za
za lepší model, prípadne kombináciu toho. Ešte je tam možnosť zavedenia súčtového merania, toto je na dlhé lakte, asi vieme, proste k tomuto sa nebudem viacej vyjadrovať, ale hovorím, ja toto vždy spomeniem. A dopracovanie elektroenergetického dátového centra. Mám informácie, že malo by byť zavedené a platné, tuším, roku 2026, kedy verím, že by mohlo dôjsť aj k úprave novely Lex OZ2 a k neobmedzeniu počtu vstupovania do energetického spoločenstva, prípadne takisto neohraničenie danej oblasti na 3 obce s rozšírenou pôsobnosťou, aby to bolo slobodné rozhodnutie energetického spoločenstva, za akých podmienok chce vzniknúť, za akých podmienok chce vyrábať, zdieľať, teda spotrebovať, zdieľať, uskladňovať energiu a za akých podmienok ekonomicky chce sama fungovať. Takže ďakujem pekne, ja som to práve stihla. Sa ospravedlňujem aj za moje preskočky a ďakujem ešte raz veľmi pekne za pozornosť.